kurva žije. Žiadna sláva, peniaze tvoju rozhúle nahradí. A píšem pre teba aj 105 nevadí. Prosím, vráca budeš prečo im ti slúbujem. Do púleťa ja vykurujem. Daj mi ešte jednu šancu, že to napravím. Daj mi šancu dokázať ti, že ťa ešte moc ľúbim. Daj mi ešte jednu šancu milovať ťa odznova. Si obyčajná, nakazená, mladá kurva. Decka, počúvajte teraz tento text. Tento text je venovaný vám. Počúvajte pozorne. Musíš mať nádej, musíš mať sny. Bez toho to nejde, bez toho sa nedá žiť. Musíš vedieť, čo chceš, musíš vedieť, čo vieš. Osud tvoje žopy ide najlepšie, ak pôjdeš. Môžeš mať všetko, len si nikdy neroblány. Nikdy nechci všetko naraz, moje sa popáli. Rany sa hovať dlho, potom zabíjajú nádej. Neprestávaj veriť, iba silný idú ďalej. Si človek, máš mysel, máš srdce, máš oči. Svoje ceste hľadaj iba pozitívne veci. Daj si príkaz lepšie, nikdy nikomu nezáviť. Zapamätaj si, tvoje sny zabíja závis. Má oči otvorené, ľudia nebudú ti prijať. Sem budú chceli uratuje, keď je na to šak. Cesta za som není ľahká, musíš sa si zmieriť. Na tebe umiera posledná, ty neprestávaj veriť. Musíš mať nádej, musíš mať sny. Mladí, rozvíjajte svoj talent. A buďte ako ja. Poďte so mnou! Doba je zlá, yeah! Musíš mať sny, sú ako optika. Hej, počúvajte tento text. Kto vidí s nimi dávaj, tam nie je musíš to vedieť, chodíť sám. Ukážte mi všetci mier! Ukážte mi všetci mier! Toto mi stačí, toto mi úplne stačí. Práve preto robím túto robotu. Aby som odchádzal s pocitom, že som sa prišiel medzi ľudí, ktorí sú takisto naladené ako ja. Ty máš nádej, keď máš sny. More, strašná vec.